Novým predsedom regionálneho združenia bratislavských mestských častí je starosta Ružinová Martin Chren. Na poste nahradil starostu Záhorskej Bystrice Jozefa Krúpu, ktorý sa aktuálne spolu so starostom v Rakune Martinom Kurucom stáli podpredsedami združenia. Traja menovaní boli zároveň zvolení do Rady Združenia miest a obcí Slovenska. Regionálne združenie vzniklo v roku 1995 a zastupuje všetkých 17 mestských častí Bratislavy. 11. december je termín celoštátnej zmeny cestovných poriadkov. Aj dopravný podnik Bratislava zavedie viacero zmien v mestskej hromadnej doprave. Úpravy v grafikone pripravujú v Dubravke, vo Vrakuni aj na hlavnej stanici. Premenujú sa aj názvy viacerých zastávok a pribudnú nové symboly na elektronických infotabuliach. Viac informácií nájdete na webe dopravného podniku. Vianočné smetiarske auto vyrazilo v utorok večer na prvú jazdu hlavným mestom. Štartovalo z centrály spoločnosti OLO na Ivanskej ceste 22 a pokračovalo smer Petržalka, Jarovce, Rusovce a Čunovo. Až do 22. decembra navštíví všetky mestské časti Bratislavy a ich ulice rozjasní každý pracovný deň v čase od 16. do 19.30. Vozidlo nebude vykonávať odvoz odpadu, potešiť má najmä deti. Privítanie Mikuláša, dobročinná zbierka, vystúpenia škôlkarov a žiakov z miestnych škôlok a škôl, ako aj tradičné dobroty. To všetko vrátane koncertov ponúknú Vianočné trhy v Rači, ktoré sa budú konať už tento víkend 9. až 11. decembra. V sobotu na Vianočné trhy príde Mikuláš. O 15. hodine ho priamo pred nemecký kultúrny dom privezie vinohradnícky koč. Starosta Michal Drotován bude ponúkať račiansky vianočný punč. Vianočné trhy nájdete na dvoch miestach aj v Ružinove. Tento rok sa konajú na Dulovom námestí a malé trhy nájdete i v parku Andreja Hlinku. Na Vianočnom hlavnom trhu v Bratislave sú prvýkrát osadené špeciálne nádoby na cigaretové ohorky, ktoré zabezpečia minimalizáciu voľne pohodeného odpadu a tiež umožnia, že ohorky budú bezpečne recyklované. Projekt vznikol spoluprácou BKIS, spoločnej aktivity proti environmentálnemu znečisteniu ohorkami SPAC Eco a recyklačnej spoločnosti EcoBat. Každý deň skončia miliardy ohorkov voľne pohodené na zemi a znečisťujú tak životné prostredie. Až pätina fajčiarov nevidí nič zlého na tom, že ohorok hodí na zem, kde sa môže rozkladať až 15 rokov. Vďaka projektu EcoBat bude zozbieraný odpad použitý na opravu ciest na Slovensku. V základnej škole SNP na Ostredkovej ulici v Bratislavskom Ružinove evidujú hygienici jeden potvrdený prípad svrabu. Táto choroba sa prejaví až po uplynutí bezpríznakového času, ktorý trvá 1 až 3 týždne. Hygienici prijali opatrenia na zabránenie šíreniu tohoto vysoko nákazlivého ochorenia kože, odmietajú však, že by s tým súviselo aktuálne zatvorenie školy. Prerušenie výchovno-vzdelávacieho procesu do piatka 9. decembra je najmä z dôvodu zvýšenej chorobnosti na akútne respiračné ochorenia a chrípku u žiakov školy. Posledná rozlúčka s legendárnou herečkou, emeritnou členkou činohry Slovenského národného divadla Máriou Kráľovičovou sa uskutoční v pondelok 12. decembra o 11. hodine v novej budove Slovenského národného divadla v Bratislave. Mária Kráľovičová zomrela vo veku 95 rokov v pondelok 5. decembra v Bratislave. Legendárna umelkyňa má na konte stovky divadelných, filmových, televíznych a rozhlasových kreácií. Bola herečkou širokej žánrovej rôznorodosti s najväčším počtom zásadných postáv domáceho a svetového repertoáru.